mi mám neresti a už sem dobro nevešti. Kľudný návon ovno do koše sa často nezmestí. Necestí prak bolesti, dýchá už moje povesti. Necítim a hrajem na cici jak majstro na piano. Často púšťam rány ako Rocky Marciano. Nevyspíta celá povaha, ktorá keď leče do náhazma. To je moja odvaha, čo prežívať pomáha. Právo ide, čo tu je ako pátom do pere.